Situácia na Slovensku sa stále zhoršuje a vláda stále neponúkla žiadne nové riešenie. Premiér sa už tretí deň radí s odborníkmi, výsledok zatiaľ nepovedal. A hoci sa v koalícii diskutuje o výmene ministra zdravotníctva Krajčího, ten vo funkcii zostáva aj s podporou najsilnejšej strany. Frustrácia v menších stranách však narastá. Otázka teda je aj to, či koalícia vydrží a ako dlho takýmto štýlom ešte dokáže fungovať. Viac už s poslankyňou Za ľudí Androu Letanovskou, ktorá je zároveň aj primárkou oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny v Národnom onkologickom ústave v Bratislave, kde sa v súčasnosti stará aj oko covidových pacientov. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pani Letanovská, tak z toho, ako pozorujeme situáciu, vláda nemá dáta, nevie, čo sa vlastne v nemocniciach presne deje, nevie, čo sa deje v krajine, momentálne nemá žiadne nejaké nové nápady, nové riešenia. Zhodnotila som to správne? Myslím si, že áno. Ja som si prečítala váš rozhovor v Postoji a vy ste povedali aj to, mám veľký problém s tým, akým spôsobom vláda manažuje krízu. Mám problém s tým, aby som takéto riadenie legitimizovala či hlasovala za návrhy, o ktorých nie som presvedčená, že sú správne. Popísali ste aj tu nejakú vašu frustráciu a že zvažujete, či má vôbec byť zmysel v takejto koalícii. Tak má to zmysel? Zatiaľ to ešte stále má zmysel a ešte stále verím, že sme schopní to trošku posúvať dopredu tým smerom, ako chceme. Z tých všetkých možných návrhov a opatrení alebo prípadne opravy návrhov a opatrení, ktoré sa navrhujú, tak občas sa nám niečo podarí presadiť a myslím, že to sú veľmi užitočné veci. Takže zatiaľ to stále má zmysel pre mňa. Povedali ste aj, som tesne od toho, aby aj môj pohár trpezlivosti pretiekol. Ešte nezvažujem odchod, neplánujem ho, ani sa neobzerám po žiadnom inom klube, ale som veľmi nespokojná s vládnutím a chýbajúca sebareflexia vlády mi v tom nepomáha. Tak čo to znamená tesne od toho, aby vám ten pohár pretiekol? To sú také drobnosti rôzne. Napríklad rozprávali sme sa, alebo naša strana sa vyhradila voči príchodu a nákupu neregistrovanej vakcíny Sputnik. Naša predsedníčka sa voči tomu postavila a je to v tejto chvíli vyzerá, že naozaj zobraté do úvahy a v tejto chvíli sa snažíme istou cestou, ktorú považujeme za jedinú správnu. Očkujme veľa, čím viac všetkých, všetkým, čo je zaregistrované, všetkými vakcínami bez ohľadu na pôvod, výrobu a výskum, ale musia byť zaregistrované Európskou liekovou agentúrou, aby sme vedeli garantovať občanom to, čo sme im slúbili, keď sa začínala vakcinácia, vakcinačná kampaň, že budeme očkovať bezpečnými a registrovanými vakcínami. A aj takýto drobný krôčik, ktorý sa podaril našej strane aj vďaka takej tej konzistentnosti Veroniky Remišovej, že sme to neodsúhlasili, ten nákup neregistrovanej vakcíny, aj toto sú také okamihy, ktoré ma ešte stále držia v hre. Mm-hmm. Tak nakoniec tá téma síce bola veľmi hlasná, ale teraz vlastne ten Sputnik úplne išiel do strán, alebo zle to čítam, pretože premiér hovoril, že to chce, že to Za ľudí vetovalo, ale Marek Krajčí by to mohol odsúhlasiť sám ako minister zdravotníctva a to sa neudialo. Takže ako si to vy vysvetľujete, že to bola hlavná téma asi dva dní a teraz to vlastne úplne vyhaslo? Naozaj stichla debata okolo Sputnika. Je možné, je to len môj dohad, ale je možné, že minister si uvedomil, že to nie je naozaj bezpečná cesta. Sám to možno nepovažuje za správne, aby sa nakupovala neregistrovaná vakcína a používala. Aj vzhľadom na vyjadrenie doktorky Baťovej, šéfky Šuklu, štátneho ústavu pre kontrolu liečiv, ktorá povedala, že nie je v kapacite nášho ústavu národného, aby sme dokázali zodpovedne a spoľahlivo posúdiť bezpečnosť vakcíny. A pravdepodobne aj na základe tohto sa rozhodol, že to nie je tá správna cesta a preto k tomu sa ale nedošlo. To je môj odhad situácie. V Českej republike môžeme asi povedať, že situácia je podobne vážna ako na Slovensku, aj keď my teda vedieme zatiaľ tie tragické rebríčky. Tam už je tretí minister zdravotníctva v poradí. Pre rôzne dôvody už odstúpili teda dvaja. Prečo Marek Krajčí ešte stále minister zdravotníctva pri takýchto katastrofálnych číslach? Neviem, pravdepodobne, pretože má podporu premiéra, má podporu zvýšku vlády. Sám vyhodnotil situáciu, že je to v poriadku a nemá pocit, že by bolo treba niečo dramaticky zmeniť, prípadne necíti politickú zodpovednosť. Takže opäť odhadujem, že cíti sa komfortne v tej svojej roli a má podporu premiéra. Ako sa dá cítiť komfortne za tejto situácie v roli ministra zdravotníctva? Vy to chápete? Nechápem to. Možno to nie je správny výraz, že sa cíti komfortne, ale má pocit, že to stále ustáva a že je to adekvátne jeho námahe, úsiliu. Ja to skôr vnímam, že sa trápi, že komfortne sa určite nemôže cítiť, ale zatiaľ má stále pocit, že to má pod kontrolou a že tam prináša užitok. A prináša užitok?
Nemám to veľmi s čím porovnať v tejto chvíli, že ako by to vyzeralo, keby sme buď nemali ministra, alebo by tam bol niekto iný, ale ja sa už dlhodobo vyjadrujem veľmi kriticky k tomu, ako minister zdravotníctva vedie rezort a ako nás prevádza aj občanov, pacientov, ale aj zdravotníkov touto krízou. Kto by ho mohol nahradiť v prípade teda, že by tá debata o výmene Mareka Krajčího bola aktuálna? A pýtam sa aj preto, že včera mal premiér večer tlačovku po rokovaní vlastne s odborníkmi a vyjadroval sa aj k tomu, že teda či Marek Krajčí má zostať vo funkcii a povedal alebo naznačil, že po odvolaní Mareka Krajčího volajú ľudia, ktorí sami chceli byť ministrami zdravotníctva, majú nenaplnené ambície. Predpokladám, že naznačoval možno aj vás. Čiže kto by mohol Mareka Krajčího nahradiť? No, mal by to byť niekto, kto je kompetentný, schopný manažer. Bolo by ideálne, keby to bol niekto, kto už je v obraze a kto trochu už pričuchol k tomu riadeniu krízy, kto je prípadne blízko. Preto keby som bez nejakých dlhých analýz a dlhých výberov mohla spomenúť štátneho tajomníka doktora Petra Stachuru, ktorý je v obraze, je na ministerstve, pomáha do veľkej miery s koordináciou nemocníc a fungovanie nemocníc, je predpokladám ministrovi blízka ruka, blízky človek. A nemusel by sa dlho oboznámovať s rezortom a s tým, ako to funguje, a bol by hneď pripravený. Ja mal som s ním niekoľko odborných stretnutí, rokovaní. Prišlo mi, je to intenzivista, ktorý veľmi dobre rozumie problematiky intenzívnej medicíny a manažovania tých najťažších covidových pacientov v nemocnici. Rozumie tomu, ako nemocnice fungujú. Čiže myslím, že sú tu minimálne tieto predpoklady. Je veľmi komunikatívny a počúva odborníkov, čo je ďalší veľmi dobrý predpoklad, kde by došlo pravdepodobne k zlepšeniu momentálnej situácie. Len neviem odhadnúť tú dynamiku vzťahu jeho a pána premiéra. Je kľúčové, aby nový minister zdravotníctva mal dobrý vzťah s premiérom a v tejto chvíli je to možno jedna z veľmi dôležitých podmienok alebo dôležitý predpoklad na to, aby to vôbec fungovalo, lebo sústavný boj alebo nejaké vyhrotené situácie medzi akýmkoľvek ministrom, obzvlášť ministrom zdravotníctva a premiérom by asi neprinesli žiaden úžitok. Čiže mal by to byť niekto, koho premiér rešpektuje a preto si myslím, že asi je na premiérovi, aby sa podielal na tomto výbere, aby niekoho navrhol. Ak teda k tomu dôjde, zatiaľ vyzerá, že nie. Dobre, ale Marek Krajčí je blízky spolupracovník premiéra Matoviča. Prečo spolu sú v strane, už dlhšie obdobie boli spolu v opozícii. A teda ten tandem evidentne nefunguje podľa tých čísel, ktoré máme na Slovensku. Čiže je to podstatné, aby mali dobrý vzťah? Je to nutná podmienka, ale nepostačujúca na to, aby to fungovalo. Čiže k tomu, aby dobre fungoval minister zdravotníctva, nestačí, že nemá závažné konflikty s premiérom, ale mal by mať určité danosti, predpoklady. A to je schopnosť načúvať odborníkom, schopnosť zanalýzovať, urobiť z toho nejaké rozvážne rozhodnutie a nejakým spôsobom uchopiť tú krízu a manažersky ju viesť nejakým smerom, nejakému cieľu, ktorý je konzistentný, neodkláňame sa k neho a sledujeme ho. Čiže nestačí mať dobrý vzťah s premiérom, ale je to jedna z podmienok. Bolo by dobre, keby tam boli ešte nejaké ďalšie schopnosti a danosti. Vy ste hovorili, že ste kritická k Marekovi Krajčímu. Ja rozumiem, že má zatiaľ najťažšiu situáciu zo všetkých ministrov zdravotníctva v histórii, ale je to zatiaľ najslabší minister zdravotníctva v histórii Slovenskej republiky? Mne sa tak javí a je to možno aj práve preto, že sa dostal do takejto situácie a táto situácia si vyžaduje naozaj silného lídra, ktorý to uchopí a dokáže konzistentne previesť to zdravotníctvo touto krízou. Mne sa to tak javí, že je veľmi slabý, dokonca aj smerom k svojmu premiérovi, s ktorým má dobrý vzťah, nedokáže presadiť veci, ktoré sú úplne nevyhnutné. A preto toto je podľa mňa prejav slabosti. Vy ste povedali aj toto. Ukázalo sa, že premiér stavil na zlú kartu plošného testovania. Vidia to aj odborníci. Za mňa by malo dôjsť aj k zmene na poste premiéra, nielen ministra zdravotníctva. Tak kto by mohol nahradiť premiéra? Veď to by bol de facto koniec vlády. Nemyslím si, že by to muselo byť nutne koniec vlády. Čiastočná rekonštrukcia je, myslím, že legitímny spôsob a dokázali by sme možno tak zabrániť predčasným voľbám a pádu vlády a úplnej výmene, lebo nikto z nás si zrejme neželá nejaké úplne výmeny alebo návrat k minulosti. Čiže myslím, že zodpovedná, uvážlivá rekonštrukcia časti vlády by mohla tomu predísť. Ste k tomu blízko? Pretože priznám sa, že striedajú sa mi tu politici v štúdiu a tie signály, ktoré toto hovoria, sú viaceré a z rôznych strán. Mm-hmm. Ale vždy, keď sa spýtam na záznam, že teda, mm-hmm. či toto je naozaj aktuálna otázka, tak každý povie, že toto vôbec ešte nie je predmetom diskusii. Mm-hmm. Ale popri tom to každý z vás vlastne trochu naznačuje, že mm-hmm. ak nemá táto vláda padnúť a má to vydržať, tak musí dôjsť k nejakej zmene. Čiže je to vôbec aktuálna diskusia?
podľa mňa táto diskusia vôbec nie je na stole, ani sa o tom otvorene na oficiálnych fórach nediskutuje. A to, že o tom, hovorí sa o tom viac v kuloároch, alebo to občas niekto naznačí, ale ukončí to nakoniec tým, že táto diskusia nie je na stole, tak to skôr vyplýva z toho, že nie je k tomu nejaká vôľa tých, ktorých sa to týka. Ale že je skôr tu potreba zvonku a možno vnímanie toho strachu, k čomu by mohlo dôjsť, keď to takto ešte potiahneme dlhšie a potom dôjde naozaj k úplnému pádu alebo rozpadu koalície a predčasným voľbám. Z toho máme asi viacerý strach. A preto možno príliš idealistické alebo nejaké také zúfalé nádeje a vysielame signály, že keby došlo k čiastočnej rekonštrukcii, mohli by sme tomu predísť. Mm-hmm. Premiér v podstate povedal, že on teda na odporúčanie prezidentky prenechal riadenie pandémie odborníkom a teraz sa vlastne postavil pred médiá a povedal, že takto to teda dopadlo a sme najhorší na svete. Je to z vašej perspektívy pravda, že toto je výsledkom riadenia pandémie odborníkmi? Vôbec to nie je pravda, je to jedna z ďalších mystifikácií pána premiéra, že nie je to tak. A nakoniec ani to nie je žiaduce. Myslím, že krajinu musí viesť politik, ktorý bol zvolený vo voľbách, má ten mandát, čiže politik by mal byť premiérom, politik by mal byť ministrom a mali by robiť politické rozhodnutia, ktoré sú zodpovedné nie za neplnú zodpovednosť. Je ideálne, pokiaľ politici načúvajú odborníkom a najmä v oblastiach, keď riešia niečo, čo je trošku mimo rámca alebo mimo každodennej politiky, čo pandémia rozhodne je, tak je dobré, keď tých odborníkov počúvajú a ich rozhodnutia sú vo väčšine prípadov v súlade s odborníkmi alebo s odporúčaniami, s nejakým konsenzom odborným. Nie je to nevyhnutné jediná legálna alebo legitímna cesta. Politici, vzhľadom na to, že ich to rozhodovanie je na ich zodpovednosti, sú volení, rozhodujú za väčšinu viac oblastí, ako je len tá jedna daná. Napríklad minister zdravotníctva a premiér nerozhodujú alebo neriedia krajinu len v oblasti pandémie, ale je tu kopu ďalších oblastí, na ktoré by sa nemalo zabúdať. Tak môžu občas urobiť rozhodnutie, ktoré nie je úplne v súlade s konsenzom odborníkov, ale malo by byť jasne zdôvodnené, vysvetlené, prečo idú konať inak, ako odporúča väčšina odborníkov. A za toto rozhodnutie, ktoré nie je podporené odborníkmi, by mali zobrať plnú zodpovednosť. Čiže cesta, že odovzdám riadenie krajiny alebo pandémie, odborníkom nie je správna cesta a politik by sa tak správať nemal. Politik musí stále zostať v hre a stále musí zostať on ten zodpovedný, ktorý robí tie rozhodnutia a mal by tým odborníkom načúvať. Ale keď niekto demonstratívne odovzdá vedenie pandémie odborníkom, potom napriek tomu do toho zasahuje z boku a potom to celé vlastne ten zlý výsledok si zinterpretuje podľa seba, a potom vlastne to na nich zvali alebo obviní z toho a sám neprevezme žiadnu zodpovednosť, tak to by sa politik nemal správať vôbec. To, čo popisujú odborníci vlastne z tých rokovaní pandemickej komisie aj krízového štábu je, že majú pocit, že vždy, keď tam prídu, tak bez ohľadu na čo povedia, tak už je rozhodnuté, že čo sa vlastne ide diať a že robia teda nejaké, keď to tak ľudovo poviem, krovy vlastne politickým rozhodnutiam vlády, respektíve premiéra. Mm-hmm. Vy ste na niekoľkých takých sedeniach boli, odohráva sa to takýmto scenárom? Presne tento dojem som z toho mala aj ja. Aj sa tam občas, najmä na tej pandemickej komisii, kde je viac odborníkov, tak tie mávajú veľmi z počiatku, ten začiatok tej komisie je veľmi odborný. Sú tam prezentácie jednotlivých odborníkov za jednotlivé oblasti. To sú väčšinou veľmi kvalitné, erudované prezentácie, kde sa človek môže zorientovať. Ale ako náhle vlastne začnú preberať alebo interpretovať tieto ich výsledky politici alebo pán premiér, tak už to začne naberať ten dojem, ktorý asi nie je náhoda, že ho máme viacerí, že to smeruje celé k tomu, aby sa interpretovali tie nálezy alebo tie odporúčania odborníkov tak, aby potvrdili vopred danú alebo vopred pripravenú nejakú verziu scenára pána premiéra, že sa rozhodne, že teraz by to malo byť, že ideme nakupovať Sputnik alebo ideme plošne testovať a tak ďalej. Čiže naozaj ako keby tí odborníci boli k tomu smerovaní a mnoho z nich si to vôbec neuvedomí, že sú vlastne takto v rukách a že sú tak trochu manipulovaní do toho, aby potvrdzovali to, čo už je vopred naplánované. Zrejme s dobrým úmyslom, ale chybne a hlavne interpretovať názory odborníkov by sa takýmto spôsobom nemalo. Malo by sa naozaj počúvať a malo by sa z toho dôjsť k nejakému výsledku, ktorý nie je vopred daný. Nie je to utkvelá predstava niekoho. To, čo teraz vidíme, je, že minister Krajčí už viackrát pokrčil ramenami a povedal, že on vlastne nevie, čo iné robiť. Minister Mikulec krčí tiež ramenami a kapituloval, že vlastne policajti nemôžu kontrolovať lockdown, lebo vlastne 5 miliónov ľudí nikto neodkontroluje. Takže skúsme si povedať, čo by sa podľa vás teraz malo diať a čo by sme urýchlene mali urobiť v tejto situácii, v ktorej momentálne sme. Tak
keby som to najprv odpovedala na to, čo sa pýtate, isté, že 5 miliónov ľudí neskontrolujete, ale ani keď meriate rýchlosť alebo sa testuje, či niekto nejazdí pod vplyvom alkoholu, takisto nikdy nie sú skontrolovaní úplne všetci. Ale ten výchovný efekt toho, že môžem byť skontrolovaný a môžem to byť práve ja, tak ten je jednoznačný a ten sa prejavuje. Čiže ľudia chodia, snažia sa chodiť v rámci povolenej rýchlosti aj preto, že vedia, že môžu byť zameraní a môžu byť pokutovaní, hoci sa to ani zďaleka nedieje vo 100%. A podobne je to s alkoholom a podobne je to s vymáhaním rôznych iných nariadení alebo príkazov. No a myslím si, že ešte stále sme neučinili dosť preto, aby sme naozaj vyslali ľuďom signál, že opatrenia, napríklad karanténa u pozitívnych pacientov, zákaz vychádzania mimo tých výnimiek, ktoré sú veľmi široké, si myslím, tak ešte stále sme neurobili dosť preto, aby sme dali jasný signál, že to bude kontrolované, že to bude potom trestané a že nejakým spôsobom tí ľudia dostanú najavo, že takýmto spôsobom sa nemôžeme správať. Čiže keď nesmiem výjsť domov, poruším zákaz vychádzania, no tak by som mal vedieť, že niekto si to všimol a niekto to môže skontrolovať. A čo sa týka toho zdravotníctva, tak keď je Marek Krajčí zúfalý a pokrčí plecami, ja si myslím, že keď budeme čakať dlhšie, tak sa situácia nezmení a on proste pravdepodobne sa mu nestane, že jedného dňa príde a bude vedieť, ako. V tejto chvíli podľa vlastného úsudku a aj podľa pozorovaní urobil naozaj veľa, nikto mu neupiera, že nedal do toho veľmi veľa energie, snahy, úmysly má určite dobre a je to aj vidno, že ho to trápi, ale asi došiel na koniec svojich síl a na hranicu svojich možností a v tejto chvíli ja vidím jedinú cestu vymeniť ho za niekoho, kto možno doteraz na ňom až také bremeno zodpovednosti nebolo, nie je taký vyčerpaný. A možno má nejaké nápady sviežejšie, možno je schopný viac načúvať odborníkov a dokáže si z toho urobiť jasnejšiu cestu za tým cieľom, ktorý potrebujeme, a to je znížiť počet novoinfikovaných. Rozumiem, to je politický statement, ale teraz vy ste teda priamo v nemocnici, ste primárka, čiže čo by sa malo diať v nemocniciach? Čo sú také tie kroky, ktoré dnes nerobíme? Nemáme dáta napríklad a podobne, čiže čo sú také tie veci, ktoré by urýchlene ktokoľvek bude na tom ministerstve mal urobiť? Tak na to, aby nám nekolabovali nemocnice, pretože sú preplnené pacientami. Prvý krok je pomôcť ostatným pacientom pred nemocnicou, čiže mala by sa podporiť ambulantná sféra. Dnes v mnohých regiónoch a v mnohých prípadoch tá ambulantná starostlivosť o pacientov nie je taká, ako by mala byť. Niektorí ambulantní lekári fungujú nepretržite od rána do večera, sú k dispozícii svojim pacientom, ale sú aj takí pacienti, ktorí tú ambulantnú starostlivosť nedostanú. To znamená, že sa liečia sami, nevyčerpajú všetky možnosti ambulantnej liečby, liekov a prichádzajú do nemocnice, keď sú v zlom stave. Naozaj do nemocnice dnes prichádzajú pacienti nie tak, ako sme ich videli poďme v prvej vlne, že veľká časť z nich sa relatívne rýchlo zotavila, zbavili sa vírusu a išli domov. Dnes prichádzajú v horšom stave, v horšej situácii, majú väčšie komplikácie a preto väčšina z nich, alebo väčšia časť z nich skončí zle, majú proste buď zomru, alebo majú ťažké následky, alebo sa veľmi dlho zotavujú z nejakého ťažkého priebehu. Čiže udržať pacientov pred nemocnicou, posilniť ambulantnú sféru, ktorá dnes avizuje, že nestíha a nevládze. Čiže tam určite by potrebovali nejakú pomoc, či už poradenstvo, či opakované kontaktovanie pacientov, ktorí sa doma liečia sami. A keď to ten všeobecný lekár nestíha, mal by dostať pomoc v tejto situácii. A druhá vec je, na to, aby sme lepšie manažovali nemocnice, potrebujeme dáta, ako ste hovorili. A dnes ministerstvo tým, že asi na začiatku sa niekde urobila chyba. Tá metodika nebola jasne stanovená. Tie nemocnice posielali dáta, ktoré boli žiadané. Nikto nebude posielať v inej štruktúre, len v takej, ako je požiadaný. A veľmi dlho sa zbierali dáta, ktoré neboli pravdivé. Napríklad nemocnice boli povinné alokovať jedno lôžko pre covidového pacienta na ventilátore. A dlho sa hlásilo, či je to jedno lôžko obsadené alebo prázdne. A hlásilo sa to aj v čase, keď bolo ďalších 5 lôžok už obsadené covidovými pacientami, ale stále sa hlásilo len to jedno, lebo to bola požadovaná informácia. A medzi tým sa to už zmenilo samozrejme, ale aj tak tá štruktúra zberu informácií, vieme, čo posielame, nie je dostatočná, lebo vieme, že nevypovedá o realite. Počet hospitalizovaných pacientov je preto dôležitý a je veľmi dobré, že sa začal zvažovať v tom, ako nastavujeme pravidlá pre celé fungovanie zvyšku spoločnosti, je dobrý, lebo ten naozaj poctivo odráža to, ako sme na tom.
ale mali by byť tie údaje také, že to sú pacienti, ktorí prichádzajú do nemocnice s komplikáciami a stále sú aktívni covidoví pacienti. Ale v tom čísle, ktoré my dnes vykazujeme ako ako hospitalizovaní pacienti, tie čísla nie sú očistené mnohokrát o pacientov, ktorí dnes už sú negatívni, ale nikto ich netestuje. Pretože nielen, že nie je nariadenie pravidelne každý týždeň otestovať tých pacientov PCR testom, ale dokonca tie PCR testy sú len dvakrát mesačne hradené poisťovňou a preto nemocnica na vlastné náklady by ten zvyšok musela testovať. Dobre, čiže aby som to pochopila, niekto je u vás aj dlhšie, pretože má nejaké komplikácie, ale po nejakých 14-16 dňoch už nemusí byť infekčný a stále ho evidujú ako pozitívneho v nemocnici? Áno, v každej nemocnici leží mnoho takých pacientov. My ich pravidelne testujeme a my sme si ich striktne oddelili, lebo oveľa menej námahy a kapacity personálu aj ochranných prostriedkov venujeme na pacienta, ktorý už nie je infekčný. Ano. Hoci je komplikovaný, je stále na ventilácii, ale už ho môžeme sa o neho starať na otvorené časti oddelenia. Ale pacienti v nemocniciach, kde aj vieme, lebo nám boli preložení pacienti, ktorí už boli negatívni v čase, keď nám boli prekladaní ako covidoví. Čiže pravidelné pretestovávanie a očisťovanie tých čísel. Neznamená to, že títo pacienti nebudú zaťažovať systém, neznamená, že nevyžadujú starostlivosť, ale pokiaľ urobíme z počtu hospitalizovaných pacientov a z nárastu toho počtu v nemocniciach nejaký zapínací gombík na COVID-automat alebo na semafor, tak by sme mali presne vedieť, čo ten počet znamená. Lebo inak, pokiaľ to nebudeme očisťovať a zostávajú tam pacienti, ktorých nie je kam preložiť napríklad, niekedy pretože rodina sa bojí ich vziať domov, nemôžu ísť domov do karantény, pokiaľ sú ešte pozitívni, ale nepotrebujú starostlivosť. Niektorí už sú negatívni, ale vyžadujú malú dávku kyslíka. Je veľká škála pacientov, ktorí potrebujú následnú starostlivosť, ale nemuseli by zostávať v nemocnici. A preto ten počet hospitalizácií ako keby umelo navyšujú. Uh-huh. A my sme vlastne z toho počtu hospitalizovaných prípadov urobili gombík zapínací alebo vypínací a vidíme stále, tie čísla narastajú a nevieme presne. Môže to byť tak, že to sú naozaj novodiagnostikovaní pacienti, novozhoršení, ale podľa všetkého to tak nie je, že je to len mylné. Z toho, čo hovoria analytici, čo teraz vlastne popisujete aj vy, tým, že nemáme dáta, tak moja úplne legitímna otázka je, na základe čoho sa potom politici rozhodujú v krajine, keď nemajú dáta? No na základe nejaké čísla sú a nie sú úplne pravdivé alebo nie sú úplne reálne, tak na základe týchto chybných čísel. A potom mnoho rozhodnutí som zažila také, ktoré boli na základe emócií alebo dojmov alebo na jednej, dvoch návštevy nejakého regiónu, nemocníc a na základe toho sa rozhodovalo. Takže nevždy sú založené na dátach a aj tie dáta, ktoré máme, nie sú vždy správne. Vy ste teda primárka na oddelení. Ako to momentálne u vás vyzerá? Vy máte teda covidových pacientov. Skúste vykresliť niekomu, kto nikdy nebol na takomto oddelení, že ako to momentálne u vás teda vyzerá? Či celková situácia na oddelení, nie jeden konkrétny pacient. No momentálne máme na oddelení, my sme ARO, ktoré za bežných okolností mimo pandémie má 5 lôžok ARO-vých alebo anesteziológia intenzívnej starostlivosti, ktoré môžu byť ventilované. Plus sme centrálna jízka pre celý onkologický ústav, kde máme ďalších 5 lôžok, kde ležia väčšinou pacienti, ktorí vyžadujú nižší stupeň starostlivosti, ale je to intenzívna starostlivosť. Pooperační, u nás sa robia veľmi veľké operačné výkony, mnohohodinové s veľkými stratami krvi, ktorí pacienti potrebujú intenzívny monitoring aj liečbu. Čiže máme väčšinou 5 a 5 pacientov. Čiže 10 pacientov je vlastne naša kapacita. Dnes máme vyčlenenú tzv. COVID zónu, kde sme si taký provizorný filter urobili, aby sme dokázali zabezpečiť tú epidemiologickú požiadavku na filter, vyčistenie, vlastne vyzliekanie sa, obliekanie sa. A v tej COVID zóne máme 5 lôžok a mimo COVID zóny máme fyzicky tých postelí 10. Ale samozrejme personál nemáme ani zďaleka na všetky. Čiže o tretinu viac a stále rovnaký personál? Čiže zhruba o tretinu viac a stále rovnaký personál. Uh-huh. Snažíme sa neobsadzovať do maxima, pretože ten personál to potom nedokáže. A navyše, vzhľadom na to, že do tej COVID zóny sa každý deň oblieka nejaká smena, striedajú sa, tak v tej COVID zóne tá starostlivosť je oveľa náročnejšia ako mimo COVID zóny. Čiže všetky výkony, či už malé operačné zákroky, zavádzanie centrálnych katetrov, starostlivosť, polohovanie pacientov, všetko je oveľa náročnejšie ako mimo COVID zóny. Čiže ten personál tam nemôže sa starať o toľko pacientov, ako sa v núdzi chvíľku vie starať o necovidových. No a čo sa týka toho počtu, tak momentálne máme plné covidové oddelenie, to je 5 pacientov. A mimo covidového oddelenia máme 2 pacientov na umelej ventilácii, ktorí už sú negatívni, ale covid negatívni, už nemajú koronavírus, ale majú zlyhané pľúca po covidovej pneumónii a vlastne zotrvávajú na umelej pľúcnej ventilácii.
a nezlepšujú sa. Čiže v tejto chvíli vlastne máme 7 pacientov, ktorí vyžadujú intenzívnu starostlivosť v súvislosti s covidom a z 10 lôžkového ára vlastne nám zostali nejaká kapacita 3-4 pacientov na pooperačné stavy. Uh-huh. Koľko ľudí vám zomrelo za posledné mesiace? Rátate to? Samozrejme, že to rátame. A sú dni, je to v takých vlnách. Sú dni, keď máme aj 3 úmrtia za deň a potom prídu 3-4 dní, keď nemáme žiadne úmrtie. Takže je to také veľmi nerovnomerné. Je to ťažké pre personál, pretože vy ste predsa len teda ARO a intenzívna starostlivosť, čiže so smrťou sa stretávate asi častejšie ako niekto, kto robí oftalmologa alebo ortopeda, to je jedno. Ale napriek tomu je to psychická záťaž pre váš personál, pretože tých ľudí zomiera momentálne oveľa viac. Je to ťažké v tom, že ten priebeh choroby je iný a zomierajú iní ľudia, iný druh pacientov. Lebo my sme onkologický ústav a buď obvykle u nás zomierajú pacienti, buď ktorí sú starí a majú veľmi v pokročilom štádiu to ochorenie s komplikáciami po mnohých operáciách, chemoterapiách a už vlastne to ochorenie postupne vyplne do nejakého štádia a oni nakoniec u nás zomrú. Na to sme pripravení, dá sa povedať, a to je taký náš každodenný chlebiček. A aj mimo pandémie máme mladých pacientov, ktorí niektorí majú veľmi ťažký priebeh a to ochorenie nezvládnu a zomru. To sa stane zriedkavejšie, ale stáva sa to a už to je ťažké. A dnes máme ešte úplne iný typ pacientov a to sú pacienti, ktorí majú COVID a to ochorenie onkologické by bolo zvládnuteľné. Buď boli zoperovateľní, alebo majú rakovinu krvi, buď lymfómy alebo leukémie, ktoré tiež dnes je taká účinná liečba, že mnohí z nich by boli úplne vyliečiteľní. Ale dostanú covidovú infekciu, dostanú covid, dostanú zápal pľúc a oni vlastne tým, že sú hemato-onkologicky, tú imunitu majú vážne postihnutú, tak sa toho vírusu nikdy nezbavia. A zotrvávajú, máme pacientku, ktorá je 120 alebo 130 dní pozitívna. Oni sa toho vírusu nevedia zbaviť a to poškodenie pľúc postupne sa zhoršuje a oni proste na to zomrú. Trvá to dlhé týždne, ale nakoniec zomrú. A to je tých pacientov, kde máme pocit také neférovosti od osudu, že mali hemato-onkologické alebo nejaké rakovinu, ktorá by sa dala zvládnuť a mohli by ju prežiť a dostanú do toho COVID, ktorý tiež sa dá prežiť, ale v tej kombinácii to proste nedajú. A toto je pre nás veľmi ťažké. Mm-hmm. Ako ďaleko sme od toho bodu, ja teda samozrejme nechcem strašiť vôbec ľudí, ale ako ďaleko sme od bodu, že naozaj nemocnice budú vyberať, koho dať na ventiláciu, ak to zomrie? Viete, toto my to nazývame triáž alebo triedenie pacientov a toto sa v nejakom stupni alebo nejakým spôsobom sa to deje dlhodobo. Ja som, okrem toho, že som anesteziolog, tak som aj urgentista a sú v urgentnej medicíne alebo v našom portfóliu sú situácie, keď sa takzvané prepíname do medicíny katastrof. Napríklad nehoda autobusu, kde je 20 ťažko zranených a niektorí sú zranení takmer fatálne alebo blízko smrti. Tak keď máte jedného raneného v aute, tak oživujete ho hodinu a venujete sa mu, aj keď pri príchode nejaví žiadne známky smrti, života a už vyzerá, že je mŕtvy, ale resuscitujete ho hodinu. Keď prídete k autobusu, kde je 20 ranených, z toho 10 ťažko a máte tam niektorých, ktorí vyzerá, že sú blízko smrti, majú amputované končatiny, nemajú obeh, nedýchajú, tak vzhľadom na to, že princípom medicíny katastrofy je zachrániť čo najviac ľudí, musíte sa na to nešťastie pozrieť ako na celok, tak tých ľudí vytriedite. A proste ľudia, ktorí sú zranení pravdepodobne fatálne, nezlučiteľne so životom, tak ich ani nezačnete resuscitovať a venujete sa tým, ktorých viete zachrániť, viete zastaviť krvácanie. Čiže lekári sú na triedenie zvyknutí a ku triedeniu dochádza, dá sa povedať, že aj mimo pandémie. Buď pri takýchto veľkých nehodách, alebo potom v nemocniciach nám sa stane veľmi často, že naplní sa naša kapacita, nemáme ďalšie lôžko. Nestáva sa to len v rámci pandémie. Snažíme sa tomu predísť dobrým manažmentom, dobrým plánovaním napríklad veľkých operačných výkonov, ktoré už nám nejakých pacientov predisponujú. My už predpokladáme, že pacient u nás skončí. Ale občas sa stane, máme 2-3 príjmy naraz a pacienti, ktorí majú najväčšiu pravdepodobnosť, že prežijú, majú najväčšiu šancu, že prežijú, tak v tej chvíli sú krátkodobo uprednostnení. Čiže k tomuto triedeniu to nie je pre nás nová vec. A myslím si, že z titulu pandémie k tomu triedeniu už dochádza. Lebo keď sa pohybuje kapacita, naplnenie kapacity umelej pľúcnej ventilácie v rámci Slovenska blízko 100%,
tak určite v lokálnych niektorých nemocniciach, raz v jednej, raz v druhej, dochádza k situácii, že na jedno ventilované lôžko čakajú dvaja, traja pacienti, ktorí sú na buď vysokoprítokovej ventilácii, ten vlastne tzv. High flow ventilácia, ktorá, keď sa pacient zdekompenzuje, tak potrebuje pokročiť smerom k umelej plúcnej ventilácii. A aj dnes sa to deje, a keď je nutné si vyberať, tak pacient, ktorý má väčšiu pravdepodobnosť, že to prežije, tak je uprednostnený. Čiže ja si myslím, že v triáži, čo je legitímny nástroj, dochádza už dnes. Vy hovoríte, že po pandémii je možné, že sa chystajú viacerí zdravotníci odísť. V čase, keď sa teraz my dve rozprávame, tak ešte nie je jasné, či bude predĺžený núdzový stav. Ten núdzový stav drží lekárov, nemôžu odísť momentálne nikto z nich, zo zdravotníkov, teda nielen lekári, ale aj sestry. Ak by sa nepredĺžil ten núdzový stav, predstavme si to, namodelujme si to, naozaj to bude vyzerať tak, že niektorí lekári odídu, že majú toho plné zuby, že sú vyčerpaní, unavení a zároveň tá frustrácia zo stavu zdravotníctva, možno aj z politickej situácie a zo zlých rozhodnutí politikov, a že proste nejaká časť odíde preč? Myslím, že nejaká časť určite odíde. A ešte možno nedávno by som povedala, že tá časť nie je podstatná, lebo gro zdravotníkov neodíde, zostane starať sa o svojich pacientov, je to ich povolanie, majú ho rádi a možno taká tá zdravá mobilita medzi jednotlivými nemocnicami bude zachovaná, ale tá je väčšinou, je to také vyrovnané. Mm-hmm. Takže tá nie je fatálna a aj bežne sa deje. Ale dnes, keď si predstavím, že sme naozaj úplne kulminuje, naša vyčerpanie našej kapacity úplne kulminuje a sme úplne na doraz, tak dnes možno aj to malé percento, ktoré by ešte pred dvoma mesiacmi nebolo pre nás fatálne, keď by som povedal, že 10% zdravotníkov odíde. A nie, že sa vymenia sa medzi nemocnicami, ale odídu úplne zo zdravotníctva, tak v tejto chvíli by aj toto bolo pre nás fatálne, to je pravda. Ak sa nepredĺží núdzový stav, tak to bude niečo, čo budeme musieť akutne riešiť? Áno, ale myslím si, že máme možnosti zákonné. V drvivú väčšinu nástrojov, ktoré ponúka núdzový stav ako balíček nástrojov alebo opatrení, by sme mali a sme schopní. A mali by sme byť akože schopní to urobiť behom tých 40 dní, ktoré nám ponúka vlastne ďalšiu dobu tento núdzový stav, pripraviť zákony, vyhlášky, právne normy, čokoľvek, tak, aby sme mali systematické a dlhodobé riešenie. Lebo môže sa stať, že táto pandémia s ďalšou vlnou bude trvať ešte rok, dva. A je úplne neúnosné a podľa mňa úplne nesprávne, aby sme riešili odstraňovanie následkov opakovaným núdzovým stavom. Núdzový stav je určený na to, aby trval minimálnu dobu, ako je nevyhnutné, a aby zabezpečil mobilizáciu síl a prostriedkov, kým sa situácia vyrieši a zastabilizuje. A malo by to trvať rádovo v týždňoch, maximálne v mesiacoch, ale určite nie v rokoch. Čiže myslím, že ten núdzový stav, zahlasujeme za neho v tejto chvíli, ale malo by to byť, za mňa je to posledný krát a myslím si, že je nevyhnutné pripraviť urýchlenie zákony, ktoré to dlhodobo ošetria a nie ad hoc krátkodobo. Zamestnanosť, kapacity, navýšenie, mobilizáciu síl, určite nie núdzovým stavom ad hoc, ale dlhodobo. Dobre, tomu úplne rozumiem, vášmu stanovisku k núdzovému stavu, ale nie je to tragická situácia našej krajiny, že hovoríte, že musíme vyriešiť zákonom, aby zdravotníci zostali v krajine, pretože väčšina lekárov aj sestier nechce odísť z krajiny a považujú túto prácu za svoje povolanie. Čiže to nie je tak, že oni čakajú na prvý moment, kedy budú môcť vlastne zdrhnúť z povolania. Čiže nie je tragické, že sa tu rozprávame o tom, že na to, aby sme nejakú časť tých ľudí udržali v systéme, aby nám fungovalo zdravotníctvo, tak to musíme riešiť právnymi normami a zákonmi. No ale práve, že mám pocit, že núdzový stav je takýto donucovací prostriedok. Ja som nemyslela zákon, ktorý zakáže zdravotníkom opustiť povolanie, to vôbec nie. Ja som myslela zákony, ktoré napríklad vytvoria lepšie podmienky pre zdravotníkov. Niekoľko zákonov, aj my sme, naša strana Za ľudí, mala pripravené návrhy zákonov na zlepšenie, zjednodušenie, odstránenie bariér pri získavaní špecializačných skúšok, zlepšenie finančných podmienok, zlepšenie vzdelávania zdravotníkov, či už lekárov alebo sestier. Čiže myslela som zákony, ktoré aj tak sme všetky strany, ktoré momentálne sme v koalícii, sme sľubovali, že urobíme a že pripravíme dlhodobý rozvoj pre zdravotníkov a pre stabilizáciu personálu. A ja si myslím, že tieto zákony, väčšina z nich je pripravená. My osobne máme, naša strana má niekoľko takýchto návrhov pripravených. Keby sa takéto zákony prijali, tak začnú dlhodobo stabilizovať personál a nemusíme ho tam donúcovať núdzovým stavom. Čiže nemyslela som zákon, ktorý im neumožní odísť, ale zákon, ktorý zlepší podmienky. Aby chceli zostať. Áno. Rozumiem. Áno. Zdravotníctvo bola jednou z hlavných tém vlastne volieb. Uh-huh. Inak z mojich skúseností teda musím povedať, že je témou každých volieb, len ako si po voľbách sa to potom vždy vytratí. Ja viem, že opäť je pandémia, je to bezprecedentný čas, ale máte pocit, že táto vláda
predsa nedieje sa len pandémia. Ministerka Kolíková zvláda robiť aj veľké reformy vo svojom rezorte a tiež má množstvo problémov, ktoré sú v spravodlivosti. Máme tu zatýkania sudcov, prokurátorov, policajtov, čiže nemá jednoduchú situáciu a napriek tomu má pripravenú reformu, ktorú predložila. Minister Krajčí má pripravenú vôbec reformu, ktorá bude riešiť zdravotníctvo a kde teda je? No, strana Olano pred voľbami nekomunikovala žiaden program, čiže väčšina diskusie sa diala okolo nášho programu, programu ostatných koaličných strán v zdravotníctve. A minister Krajčí veľmi rozumné postoje zachoval k tomu, respektíve vyjadroval sa tak, že všetko nasvedčovalo, že máme zhodu a že veľmi podobnou cestou ako ostatné strany, ktoré sú súčasne v koalícii, aj on má v pláne ísť. V tejto chvíli stále nemám pocit, že by mal niečo pripravené a tie zákony, ktoré sa predkladajú, sú väčšinou ad hoc a aktuálne riešia nejakú situáciu, väčšinou podľa preferencií tých hodnot danej strany samozrejme, ale nejakú ucelenú koncepciu, kam to zdravotníctvo chceme posunúť po korone, ja tu nevidím. A tu napresne vidíte ten rozdiel. Ministerka Kolíková mala pripravenú reformu a nebola to len predvolebná kampaň, ona ju naozaj mala pripravenú a od prvého dňa ju začala realizovať a aj vidíme prvé výsledky. Napriek tomu, že je tu korona, tak časť kapacity je schopná venovať reforme. A presne toto isté očakávame od ministerstva zdravotníctva. Žiaden krízový manažer, žiaden manažer nemôže 100% svojej energie venovať jednému problému, akokoľvek je ten problém veľký. Čiže aj od ministerstva zdravotníctva očakávame, že časť kapacity bude venovaná obnove a tomu, čo príde. Tie reformy, ktoré boli sľubované a ktoré už časť dnešnú situáciu by vyriešili. Napríklad ten personál, bol jeden z príkladov, stabilizácia personálu zdravotníckého, by nám už dnes pomohlo, aby sme sa nemuseli spoliehať na núdzový stav. A tých reform, ambulantný sektor je na obrovská téma a tak ďalej. Čiže áno, očakávame reformy od ministra zdravotníctva, očakávame aspoň návrh, plán a nejaký taký zmysluplný a uveriteľný plán, kedy sa s nimi začne. A nič takéto sa nedieje. A my sme ponúkali ako koaličná strana tým, že minister rieši krízu, tak poslanecké návrhy a chceli sme riešiť vzdelávanie personálu, postgraduálne štúdium, stabilizáciu tých vlastne sestier a lekárov, ambulantnú sféru. Ale vlastne na toto nebola kapacita ani na nejaké odobrenie alebo na spoluprácu v zmysle, že dobre, tak vyrobte toto, ja sa venujem kríze. Takže z tohto plynie aj dosť veľká... Nebola kapacita alebo vôľa? To je rozdiel. Neviem. To nevidím do hlavy nikomu, ale proste nedostali sme vôbec žiaden priestor. Čiže z tohto aj plynie moja frustrácia, že keď rieši minister krízu a nemá na nič iné kapacitu, škoda, že nevyužíva ponúkanú pomoc na to, aby sme aj pre tých zdravotníkov ukázali nejaké svetlo na konci tunela, čo bude po korone. Mám pre vás dve záverečné otázky. Jedna je taká osobná a jedna je politická. Najprv položím tú politickú. Ak by sa nič nezmenilo po vláde, myslím, a v koalícii, ako dlho bude fungovať táto koalícia? Nie som skúsený politik a túto vládu a dynamiku v tejto koalícii nedokážem čítať. Keby som sa spoliehala na svoju intuíciu, tak už by som povedala, že už nefunguje dávno, že už nemôže fungovať a že ten pohár trpezlivosti alebo ten prach už bol dávno prekročený. Ale nie je to tak. Naďalej vyzerá koalícia, že rokuje. Dokonca nerokuje o tom, že by bola rekonštrukcia vlády, ale rokuje o iných veciach. Čiže nevyznám sa v tom a neviem to vôbec prečítať. Vy ste primárka oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny, to sme hovorili, máte teraz COVID pacientov, zároveň ste poslankyňa koaličnej strany. Ako sa to dá vôbec sklbiť momentálne za tejto situácie, keď vy ste sem aj prišli priamo z nemocnice? Vyzeráte vyčerpaná, ani sa teda nečudujem. Asi sú všetci lekári momentálne vyčerpaní, čiže ako sa to dá zvládať? Je to náročné a vyžaduje to všetku moju energiu. Môžem si to dovoliť, lebo venujem všetok svoj čas len práci. Mám už odrastené deti, takže mám dosť kapacity na to, aby som sa venovala práci a nikto o poštvrte nečaká, že sa s ním budem doma učiť. Takže to je výhoda stredného veku, keď sa človek venuje kariére. Ale je pravda, že naozaj ma to stojí všetku možnú energiu a cítim sa aj momentálne veľmi vyťažená. A v parlamente nie som tam všetok čas, keď parlament zasadá, snažím sa chodiť na všetky dôležité rokovania, keď prerokúvame zákony, ktorým aj rozumiem, kde som buď nejakým spôsobom som prispela, alebo minimálne som pre náš poslanecký klub nejakým konzultantom, alebo dávam nejaké odporúčania, samozrejme na hlasovania, takže odbieham a niekedy to aj 2-3 krát otočím medzi parlamentom a nemocnicou za deň. Dá sa to takto dlhodobo zvládať? Dlhodobo nie, ale zatiaľ to zvládam. A ešte predsa len mi jedna posledná otázka osobná napadla. Hovoríte, že nie ste skúsenou političkou a že teda z vašho pohľadu už to možno aj nemalo vlastne fungovať.
Niekedy to býva tak, že nováčikovia prídu do parlamentu alebo do vlády a narazia na takú tvrdú realitu tej politiky a demokracie a proste celého toho kolosu parlamentu a byrokracie na úradoch, na ministerstvách. A nastane nejaké také sklamanie. U vás toto tiež nastalo? Áno, ale ja už som aj verejne komunikovala, že cítim frustráciu. Jednak z toho, ako málo dokážem zmeniť, ako moje veľké plány a nejaké pripravené návrhy, noviel. A mala som takú predstavu, že naozaj budeme možno menšie veci, zásadné reformy musí robiť ministerstvo a to je samozrejme agenda ministra, ale nejaké menšie, drobnejšie návrhy zákonov, ktoré môžu zmeniť a pomôcť v situácii, stále opakujem ten vlastne návrh zmeny postgraduálneho vzdelávania. A myslela som, že to bude vítané, že to bude vítaná iniciatíva a ona moc vítaná nie je a vlastne nie je na ňu kapacita, čas alebo vôľa, neviem čo. Čiže ako keby som si v jednom momente uvedomila, že musíme počkať a všetko musí pôjde do šuflíka. V tejto chvíli nie je čas na to, aby som ja niečo pripravila a aktívne s niečím chodila. Možno moji kolegovia, niektorí boli úspešnejší, nechcem tým povedať, že nikomu sa to z našej koaličnej strany relatívne malej, ale nepodarí, lebo máme tam podelenú tú agendu a niektorí kolegovia sú úspešní. Naozaj som podarilo pripraviť poslanecké návrhy a presadiť ich, schválili sa. Je to nesmierne ťažké a nie vždy je to ťažké, pretože je to vecne ťažké, ale niekedy mám pocit, že viac energie musíte venovať tým partnerom, aby ste ich presvedčili, aby súhlasili s niečím, čo aj sami nemajú s tým žiaden vecný problém, ale už samotné vyjadrenie podpory nie je tak úplne samozrejme, ale chcú nejaký za to protislúžbu alebo niečo také. Čiže takéto zjednávanie mi príde niekedy náročnejšie a vyžadujúce viac energie a nebola by som to čakala vopred. Keď iné je to s opozíciou, ale v rámci koalície by som čakala, že rozumné veci sa budeme na nich spoločne podieľať a budeme si ich navzájom s radosťou podporovať a nie je to celkom tak. Tak to je možno politika, nie? Asi áno. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, napriek tomu, že teda ste vyťažená primárka. Dnes tu bola Andrea Letanovská, poslankyňa za ľudí a primárka oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny v Národnom onkologickom ústave v Bratislave. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.